ale to už musíš ísť. Musíš ísť, lebo zostaneš v tej tejto. Poď. Vieš to stade? Ešte raz. Toto už není dobrá stopa, lebo odtiaľ sa nevyhráveme. Neviem, koľko môžem cúvať. Už asi nie moc. Dávaj, rozbehni to, ale viac na tú pravú. No, vyje k tomu od začiatku. Poď. Ale, tak to dobrá. Nič, to treba ísť odtiaľto. No, cúvni, pusti ho. Sa tu jebeš. No, hladí. No, už sme to aj my. Choď viac doprava. Do tej rovnakej kolaje ideš. No, tu nám musíš ísť. Neviem, koľko môžem cúvať. No, je to čaj. Dávaj, rozbehni sa dozadu. Dobre, a poď doprava. Neď už poď doprava. Jaká šuplata? Počkaj, to ľavo kolo to v pohode, to by sa dalo aj pomaly prejsť. No, neviem. Či pravo, tak. No.